mne prichodí uviesť ďalší folklórny súbor, ktorý pracuje pod názvom Čačina a robí pri Mestskom kultúrnom centre v Spišskej Novej Vsi. V minulom roku oslávil 35 rokov svojho vzniku. K tomuto jubileu súbor pripravil nový program pod názvom Budu hrať, budu hrať, budu i tancovať. V súbore pracuje v priemere až 60 mladých ľudí v tanečnej, speváckej a hudobnej zložke. Po svojom repertoári interpretujú členovia súboru tance, spevy a hudbu hlavne regiónu Spiša, susedného Šariša, Zemplína a cigánske tance a spevy. Folklórny súbor Čačina svojou systematickou prácou od svojho vzniku si vybudoval významné postavenie medzi súbormi v regióne, čo ho predurčilo reprezentovať na mnohých súťažných a nesúťažných festivaloch, nielen na domácich pódiách, ale aj v zahraničí. Dámy a páni, tešme sa spoločne na ich vystúpenie. Yeah.
práce vzúd. Mamko moja, a to nie je žicko, moja dieka, o cigana zecko, a či jacej na to vykovala, že by jacej za cigana dala. Hej, Janičku Kalvine, hej, Ratiše vidíme, hej, pre naše dva viny, rozejše musíme, rozejše musíme. Hej, Botiši Lutera, hej, aj ja katolička, hej, nezrovna Diviše, našo Vilenička, našo Vilenička. Yeah!
Thank you.
Ta im tancuje na takich nohách. Ale by na mojich skúsili. No pridáte ešte. Samozrejme, možno aj na budúce. Ďakujeme pekne.